storočí, ale dodnes aj na bývanie, čiže ešte 3 rodiny bývajú v skale. Stála teplota sa pohybuje od 15 do 20 stupňov, čiže nikdy nemrzne, 90% vlhkosť ako v jaskyniach. V 93. sme dostali ocenenie Európa Nostra od dánskeho princa bronzovú plaketu. Dodnes nás navštívilo 40 krajín, dokonca ambasady boli z Mexika. Toto je letná kuchyňa. Tak toto vyzerá. Ešte 3 rodiny v tejto uličke Šurda bývajú aj s malými deťmi. No. A takáto úročná družba, ako často to býva? Myslíte, to raz sa to omachlí? No, omachlí sa to aj je. A čím? Som si bude rene namakať do kilo. To áno. Zatopil 150 000 sekáčov asi. Ale keď hovorí takto, že... Keď je takto, že hovoríte taká 90% vlhkosť nemáte, pleseň nechytá sa? Pleseň nie, ale preteká. Preteká? Preteká voda, mi sa tu ešte nestalo, ale druhý ho videla. Budem hádať, že asi túto. Vy tu nie ste určite, aké vlhké to je. Ach, to môžete chytiť, že to je úplný druhý navždy kameň, a to môže byť tvrdý kameň oceľná. Áno, však keď hovoríte, že to je sopečné, tam sa pomiešali tie horiny. Sa robili aj náhrobné pomníky, to musí byť oceľná, sivý kameň. Kameňa by mala byť brána, pekne. Nešudí sa toto? Ale čo vidie? Aj to padá dole, aj. Možno tu bol asi nejaký požiar. Nie, to je len o tohto požiara. Ja znám, keď sa to oprieva. Tento malý domček.